Plnkou sa to nazvať nedá, ale mám sa čím brániť. Ďalší kalach. Príjemné. A ja nemám ani batoh, ani AR-ko, ani lekárničku, ani kurvu smradlavú vyjebanú. No ja mám iba malý batoh, ale stačí. Niekto tu zobral auto, jebe. Oproti mne tu jeden beží. Kde? Kde? Tu za tým plotom? Nič jebe na to. Čo to bolo? Čo to bolo? John Cena! Chalani, my sa to aj naučíte hrať, dokiaľ dohráte. Poď, vyskoč na ňo, dobre. Čo to? Wow. Ja som spotený. Počkaj, ešte stále, a je to finish! Je to finish! Dámy a páni, jak ho toto nevyhodil? Absolutná pecka! Wow! Vyhral si? Ne, že ne, prehral som všetko. Edim 50 eur prehral, ale teraz... Poučenie nikdy nepodávaj. Vej proteín si môžem obliť na to, nejaký koktejl. Toto idem dať, dášu, to dám naraz za sebou, to nebude. No poď, ale koľko ich tam je? Raz, dva, tri. Jednu, 10 jednu dám. Dobre to je? Pozri, ako tam daje. Daj 10 na je. Rýchlo, ej. No, poď. Poď, už to máš skoro. Zvládaš ešte? Ale no, to sa musíš dve. Poď, Grinder, poď. Posledné dve. Je to tam. Ježišimária. On sa nebude baviť. Proste vstúpim do auta a zabijú ma, rozumieš? Ale celý čas sa schovávajú v domčekoch. Som divný. Ale vieš čo, ja to je môj kanál. A ja si myslím, že ty nie si až taký divný. Nie si až taký divný. Sú aj divnejší, neboj sa. Áno, samozrejme, to nehovorím, že nie. Nezavraštil si ešte nikoho? Zatiaľ nie. Dobre. Tak okej, okay, tak to ťa ešte len čaká. Ale flashol som asi 150 000 ľudí. Flashol si? Hej. Ty kokos. Oni tomu chápu, ty nie. Ty nemusíš. Čo ty vieš, čomu ja rozumiem a čomu nie? Tak uvidíme, sa budeme flashovať niekedy na budúce. Posledné kolo otázok, ale už to tak akože skrátime.